Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho nového videa po dlhej dobe. Už ste museli tak čakať, plakať, no dobre, ale to je jedno. Mne to nie je rozhodne jedno, preto ideme natočiť video. A dnes si dáme pod mikroskop čips a gel, ktorý sa dáva pod pazuchy a očný mas, ale ten vám nemôžem ukázať, aby som nedostal bán. Dobre. My si tu nastavíme a vložíme tam sklíčko. Dobre, sklíčko by sme tam mali. Zapneme si svetielko a ako prvé tam dáme gel pod pazuchy. Dobre, gel by sme už mali. Dáme to tam a môžeme sa tam mrknúť. Má to veľmi zaujímavú štruktúru, ako môžeme vidieť. Vyzerá to jak to za čínske znaky. Čo tam iba čarbu proste. No a videl som proste video, kde dávali čips pod mikroskop. Tak som a videli tam nejaké parazity, že pod Pringles, ako nemám sem Pringlesky, ale to je jedno. Dobre, gel máme, vyhodíme potom. Alebo stáme potom. Dobre. Tak trošku máme si druhé sklíčko. Toto potom vyčistíme a ideme si tam dať druhé. Vyberieme ho a ideme ho tam vložiť. Už by sme to tam mali vložené. Zapneme si svetlo, dáme si tam Mr. Chips. Mám na neho chuť. Potom ho zjem. Asi, vidím. Alebo ho vyhodím. No a môžeme sa tam mrknúť. No, ja viem prečo. Vyzerá to veľmi podobne jak tamto, čo sme videli predtým. Ten gel. Skúsime si to ináč nastaviť a uvidíme, čo uvidíme. No ľudia, podarilo sa mi to trošku zaostriť. Teraz sa môžeme vidieť aj takú guľu-puľu. Je to zaujímavé. No, ale teraz sa vrhneme na to najzaujímavejšie. A dúfam, že tam budem vidieť to, čo som ešte nikdy nevidel. Vidieť ho? Ne. Aj takých tam máme ešte dosť. Takže ideme tam dať ten ušný mas, ktorý vám nemôžem ukázať. Takže toto si dáme preč, potom očistíme, vyberieme si nové sklíčko a vložíme ho tam. No teraz sa púkame na ten ušný mas. Môžeme tam vidieť asi ušný chlp. Ja viem, jak sa to volá. Nevidíme tam ani žltú farbu. Prepáčte za túto kvalitu. Je to ťažké. Ja, ten chlp vyzerá divne. No toto je pre dnešok všetko, takže dajte odber, dajte like. Čau.